Nah. I ain't got no use for it. Or your money. What money don't spend? I can see your soul at the edges of your eyes. It's corrosive, like acid. You got a demon, little man. And I don't like your face. It makes me want to do things to it. Ginger, you call me again, I'm setting miles on you. Védske poznanie dáva zo všetkých dostupných poznatkov najhlbší náhľad do pochopenia sveta a jeho vnútornej kauzality. Chápe realitu ako univerzálny celok, v ktorej majú jednotlivé súčasti svoje vlastné miesto a podstatu. Rôzne novodobé myšlienkové smery sú zamerané len na jednu a konkrétnu časť reality s jej filozofickým smerovaním. Védy ale opisujú všetky filozofické smery a ich vnútornú dynamiku a hierarchiu motivácie. Napríklad celá novodobá filozofia materializmu je len podmnožinou atomistickej teórie založenej na redukcionizme. Tá má svoje korene vo filozofickej škole poznania, ktorú viedol Vajšešika. Tá v spojení s filozofickým smerom Mímamsy tvorí vedu o jantrách, alebo inak povedané vedu o strojoch. Súčasný konsenzus vo svete je založený na pochopení reality z dedukcie jej empirickej zložky. Preto vníma civilizáciu len ako ľudí, zvieratá a prírodu a to, ako ju dokážeme ovládať a meniť pomocou inteligencie. Védy ale ponúkajú hlbší náhľad, ktorý zahrňuje psychickú a duchovnú realitu skrytú za povrchom fyzickej reality. To zahrňuje nielen ľudí, zvieratá a prírodu, ale aj polobohov, démonov, duchov a najvyššiu osobu, ktorá ovláda vzájomnú dynamiku a vzťahy medzi nimi. Poznanie o najvyššej osobe je veľmi vzácne, preto aj keď je dostupné každému, tak ho v skutočnosti využije len málo kto. Viera v absolútnu osobu totiž neprichádza len tak z ničoho. Je výsledkom sukrity, to znamená zbožného kreditu, ktorý duša získala z viacerých životov. Táto viera je počiatok bhakti. Skrze vieru v najvyššiu osobu a logickú zmysluplnú existenciu spoznávame viac aj seba samých. Spravodlivosť sa nedá vysvetliť len z pozície jedného života. Vyžaduje si pochopenie toho, že ako večná duša tu nie sme prvýkrát. Preto ani naše chute, záujmy, poznatky a smerovanie nie sú dielom náhody, sú oprášením toho, čo sme budovali už v minulých životoch. Aj keď naše fyzické telo skončí v zemi, naše jemnohmotné telo sa prenáša ďalej do ďalšieho zrodenia. Na duša takto ovláda zrodenie všetkých duší, ktoré sa opakovane rodia v rôznych telách podľa ich túžob a činností. Po množstve a množstve takýchto životov duša nazhromaždí dostatočný kredit na to, aby začala riešiť duchovný rozmer reality. To si vyžaduje vnútornú zmenu vedomia. Tento stav vedomia sa nazýva Krišna vedomie. V ňom duša obnovuje svoj stratený vzťah s najvyššou osobou. Vedľajším výsledkom Krišna vedomia je aj určitá rozmaznanosť. Je to ako keď svojmu psovi alebo mačke dávate vždy tie isté granule. Takto prejdú aj roky bez toho, aby bol nespokojný. Ako náhle mu ale kúpite lepšiu pochúťku, tak už nebude chcieť nič iné. Staré granule mu už chutnať nebudú. Podobne osoba v Krišna vedomí si spomedzi všetkých osôb najviac uvedomuje nezmyselnosť hmotnej existencie. Chápe, že je večná a že tu už bola mnohokrát a preto nemá ani strach zo smrti. Je inak povedané nezaujatá tým, čo sa okolo nej deje, pokiaľ sa to nejak nespája s polobohmi, Krišnom alebo kvalitami, ktoré ju oslovujú. Toto vedomie sa prirovnáva ku korytnačke. Tá sa stiahne do svojho panciera a zostane skrytá dovtedy, kým ju osobne niečo nezaujme. V živote sa všetko zakladá na chuti a kvalita našej chute závisí od stavu nášho vedomia a inteligencie. Ako sa duša prebúdza zo svojho spánku materializmu, tak zisťuje, že skutočná chuť pramení z vedomia Krišnu. To zahrňuje schopnosť vnímať charakter. Existuje hmotný a duchovný charakter. Hmotný zanikne a jeho motiváciou je zlepšenie svojej materiálnej situácie. Duchovný je večný a jeho motiváciou je snaha potešiť Krišnu. V našom vedomí je medzi nimi konflikt. Každý jedná tak, aby bol šťastný, porozumenie toho, čo ale šťastie znamená, sa líši od osoby k osobe. Aj keď nám védy dávajú záver, že v našom skutočnom záujme je snaha potešiť Krišnu, naše vedomie je zamerané na blaho nášho fyzického a jemnohmotného tela. Karma yoga preto funguje ako spôsob kompromisu medzi našim podmieneným sebectvom a tým, čo ako duša skutočne potrebujeme.
Výsledkom tohto procesu je pomalá, ale reálna očista, pomocou ktorej zisťujeme, že nemôžeme existovať bez toho, aby sme nejakým spôsobom riešili svoj vzťah ku Krišnovi. To samozrejme môže mať rôzne fázy. Krišna je personifikovaný život plus to, čo je mimo našej súčasnej skúsenosti. Takže náš vzťah k životu je to, ako ho vnímame. A nie všetko v živote vnímame správne. Život a Krišna je väčší ako akákoľvek duša. Preto aj náš vzťah s najvyššou osobou nemusí byť vždy pozitívny, prináša rôzne výzvy a situácie, ktoré si vyžadujú schopnosť premýšľať a vnímať svet z väčšej perspektívy. I dreamt for so long. My flesh was dull gold, and my blood rotted. Corpse after corpse left in my wake as I awaited his return.